Poďte si dnes so mnou pripraviť tento skvelý recept. U nás v krabičkách je veľmi obľúbený, je to recept podľa mňa a nazvala som ho fialový koleslav a chrumkavé kuracie rezne v parmezánovom cestičku. Tento obed má 645 kcal, má 53 g bielkovín, 35 g sacharidov a 31 g tukov. Nebude to klasický trojobal, bude to obal zložený z jogurtovej marinády a z ovsených vločiek zmiešaných s parmezánom. Takže najprv si pripravíme túto jogurtovú marinádu, kde budeme marinovať mäsko a medzi tým, ako sa bude marinovať, tak budeme pripravovať šalát. Takže ako prvé si dáme jogurt. Z tohto receptu by malo výjsť takých 5 veľkých porcií, ale ak tu chcete také kremovejšie, aby tie prsia boli šťavnatejšie, tak sa tam môžu dať aj 2 jogurty. Jedno vajce. Teraz soľ. Kurkuma. Čierne korenie. Kurkuma bez čierneho korenia akoby ani nebola, pretože čierne korenie zvyšuje mnohonásobne jej účinnosť. Je veľmi protizápalová, ja ju veľmi rada používam do receptov, do ktorých sa to hodí, lebo je naozaj prospešná pre naše zdravie. Ešte pridáme červenú papriku. Zamiešame. A aby som nezabudla, pridáme aj trochu olivového oleja, aby sme to vlastne nemuseli vypražať v oleji. Dáme olej už na začiatok a potom budeme mäsko piecť. Pre mäso tam môžeme pridať. Môžeme rukami premiešať, aby sa to tam poriadne dostalo. Mäso máme naložené v marináde a môžeme pokračovať prípravou šalátu. Ono je najlepšie, aby to mäso bolo aspoň 2 hodiny, aby bolo naozaj také šťavnaté a veľmi dobre nasalo tú chuť tej marinády. Takže budeme potrebovať kapustu. Do tohto šalátu, alebo teda do týchto 5 porcií ide 500 g kapusty. Dobre, máme 600 g, ostatok dáme bokom. Potom ďalšia súčasť šalátu je predvarená cvikla, veľmi rada ju používam, lebo naozaj je to super, keď chcete niečo urýchliť, keď sa ponáhľate a chcete mať rýchle jedlo. Takže do tohto šalátu pôjde 250 g tejto predvarenej repy. Ono to budeme všetko potom aj strúhať. Cibuľu si nakrájame na jemno. Ja to mám rada, keď je to takéto jemnejšie, tak ja si to vždycky ešte takto jemnúčko posekám. Dobre, dáme to do tej misy, kde budeme vlastne strúhať aj kapustu a cvikľu. To nevadí, keď je to tam aj na vrchu. Malo by to byť nastruhané, ako keď klasicky strúhate na hrubom strúhadle. Už tu máme pripravenú nastruhanú cvikľu s kapustou na hrubo a môžeme pridávať ďalšie suroviny. Takže pridáme trstinový cukor, soľ, čierne korenie, grécky jogurt rada dávam namiesto kyslej smotany, pretože kyslá smotana má poväčšine tuky a takto vďaka gréckému jogurtu dostaneme aj do takéhoto šalátu bielkoviny, čo je za mňa úplne super. Také skryté bielkoviny namiesto tukov. A ako tuky použijeme samozrejme olivový olej, taká zdravšia varianta. Pridáme trošku aj toho olivového oleja. Olivový olej sa do šalátov nepridáva len pre chuť, ale aj preto, aby sa vstrebali dôležité vitamíny zo zeleniny, ako vitamíny D, E, K, A.
a tatarsku pridávam rada kvôli chuti. A zase keď tam máme ten grécky jogurt, ktorý nemá žiadny tuk, dáme tam trošku toho olivového oleja a tej tatarky, tak to nikomu neublíži. No a tatarskú omáčku používam iba do tohto šalátu, takže naozaj nie je to časté. Pokiaľ môžete, tak ani vy to často nepoužívajte, ale naozaj keď máte chuť niečo si takto doplniť tou tatarskou omáčkou, tak ľudne takto do toho šalátu. Premiešame. Preto sme začali aj točiť tieto videá, pretože ľudia si myslia, že pri chudnutí musia jesť len kuracinu na vode a šalaty, také bez chuti, ale ja mám naozaj rada, keď si človek aj pri tom chudnutí môže to jedlo vychutnať, takže chcem aj takto vám dopriať, aby ste si mohli aj doma pripraviť takéto skvelé jedlá. Šalát vyskúšame a keď nám tam niečo chýba, či už citrónová šťava, soľ, korenie, tak doplníme. Ja tam dám ešte citrónovú šťavu. Aby bol ten šalát tip-top, musíš ho chvíľu nechať odstať, aby sa tie chute prepojili. Čiže môže sa stať, že na začiatku, keď dávaš tie ingrediencie, nie je to úplne také chutné, ako keď to chvíľu postojí. Takže kľudne nechaj chvíľu odstať, ochutnaj. Ak sa ti niečo nezdá, môžeš tam ešte pridať citrón alebo soľ, korenie a uvidíš, že naozaj ten šalátik ešte pustí tú šťavu a je naozaj veľmi šťavnatý, výborný. A takto dostaneme zeleninu aj do tých, ktorí moc zeleninu nemusia, keďže to je naozaj skvelé vychutené. Šalát už máme pripravený, takže teraz sa pustíme do obaľovania mäsa do ovsených vločiek a parmezánu. Ja už som si pripravila mleté ovsené vločky s parmezánom. Má to potom naozaj skvelú chuť, keď sa to upečie, lebo je to také chrumkavé a má to takú peknú arómu po tom parmezáne. Takže môžeme si to obaľovať. Vždy to popritlačame do toho mäska. Z jednej, z druhej strany. Mäsko už máme pripravené, takže si predrieme rúru na 175 stupňov, budeme piecť 20 minút a tí, ktorí máte ventilátor, môžete si ho zapnúť, tým pádom bude mäso chrumkavejšie. Rúru máme prezriatu, takže môžeme dať piecť. Pečieme do zlatistá, ale ak by sa vám to nezdalo, tak môžete kľudne 5 minút ešte pridať. Mäsko je upečené. Počúvajte. Krásne, chrumkavé. Ňam. Mekučké a zároveň chrumkavé. A môžeme prejsť na servírovanie. A ešte môžeme dať na ozdobu sezam. Ja už mám takto predpripravený čierny s bielým. Tak, a je to.